V Nitrianskom divadle Andreja Bagara predstavili novú sezónu. Bude plná premiér a rôznorodých titulov. A najmä bude mať oranžovú príchuť. Musím povedať, že my pre divadelnú sezónu každoročne hľadáme nejaké logo alebo nejaké vyjadrenie. A nemusí to byť len sezóna monotematická, či už bola sezóna komédie alebo sezóna slovenskej klasiky. A tentokrát nás k tejto sezóne, k tomu zvolaniu a k tej farebnosti priviedla jedna SMS-ka nášho kolegu, ktorý v minulej sezóne dostal SMS-ko divákov, že mám rád dub. A naraz sme si uvedomili, že dnes žijeme takú dobu krátkych vyjadrení našich emócií a pocitov. Takže sme zvolili slogan tejto sezóny Mám dub rád, alebo rád mám dub. Ani nie možno ako nejaká chvála našej práce, skôr ako záväzok a túžba, aby sme čo najviac reálnych divákov, ale aj potenciálnych divákov aj túto sezónu, jubilejnú 65. k nám do divadla Andreja Bagara prilákali. A samozrejme okrem tohto jubilea 65 rokov divadla Andreja Bagara v Nitre sa teším ešte na 3 jubileá, ktoré súvisia s tromi veľmi, veľmi vzácnymi veľkými menami tohto divadla. Je to v prvom rade Olinka Hudecová, naša kolegyňa herečka, ktorá bude mať krásne životné jubileum. Určite sa nenahnevá, keď poviem, že 85 rokov. Potom to bude ďalšie krásne výročie Hilduška Augustovičová, naša pani riaditeľka, ktorá bola pri výstavbe tohto divadla a ktorá sa veľmi veľkou mierou pričinila o to, že môžeme aj tento rozhovor robiť tu v tejto novostavbe, že diváci môžu sem chodiť, že herci tu môžu hrať. Tá má 80-ku, alebo teda už mala, tak ako aj Olinka Hudecová, a 80-ku bude mať 20. novembra bude mať Žovka Martišová. A 21. alebo 22. novembra, keď už teda príde ten Žovkin vek, tak aby sme niečo nepredbiehali, tak potom oslávime všetky tri grácie naraz v jednom takom spomienkovom programe. Z minulých sezón prechádza do tejto 12 inscenácií, medzi nimi napríklad muzikál Tisícročná včela, úspešná komédia Testosterón, Sudcové starosti či Vianočné spomienky a rozprávka Ferdo Mravec. V novej jubilejnej sezóne ponúkne DAB divákom 6 nových inscenácií. Určite sa budeme snažiť, aby každá inscenácia zaujala svoj záber publika, na ktorú je pripravovaná. K 450. výročiu narodenia Williama Shakespearea uvedieme už 19. septembra v takom trošku neklasickom cirkusovo-arénovitom strihu hru Williama Shakespearea Skrotenie zlej ženy. Je to trošku taký akoby posun, nakoľko inscenácia z istých technických a zdravotných dôvodov sa až teraz doskúšavala. Je to inscenácia o mužsko-ženských vzťahoch, o tom, ako to medzi nami funguje skôr na báze manipulácie, vzájomného ovplyvňovania a že je to nieraz nielen úsmevné a zábavné, ale aj tragické a smutné. O tom to hovorí naše Skrotenie zlej ženy v hlavnej úlohe s Kristínou Turianovou a Martinom Nahálkom. Premiéru bude mať v tejto sezóne aj divadelný úlet čínsko-vietnamsko-tajského fast foodu nemeckého dramatika Rolanda Schimmelpfenniga Zlatý drak. V režii hostujúceho Jana Antonína Pitinského z Českej republiky uvedie divadlo Andreja Bagara príbeh o vášnivej láske z dedinského prostredia s názvom Gazdina roba 2014. Koncom februára bude mať premiéru známa komédia Cyrano z Bergeraku. Nasledovať bude komédia austrálskej autorky Joanny Mary Smith s názvom Druh žena. Vedeckou prácou Charlesa Darwina je inšpirovaná inscenácia s názvom O pohlavnom výbere, ktorá bude poslednou odpremierovanou v tejto sezóne. Nová sezóna, to je vždy také, sa tešíme, jak dieťa po prázdninách do školy, takže tak, my máme onedlho premiéru odloženú, vlastne po nejakých 2 rokoch oprašujeme a doskúšavame predstavenie Skrotenie zlej ženy s pánom režisérom Sprúšanským, takže premiéra je o 2 týždne zhruba, takže to dávame dokopy a sme strašne zvedaví, ako to vypáli. A mňa potom ešte čakajú
dve skúšobné obdobia s pánom režisérom Pitinským, na ktorého sa strašne teším, ešte som s ním nerobila. A potom s Jakom Luteránom, s ktorým som raz už skúšala, a teda je to aj kamarád, aj strašne fajn človek, takže na to sa tiež veľmi teším. Mňa čaká zaujímavá sezóna a taká, že bude toho aj primerane veľa. Takže super. Štartujeme netradične s dokončovanou premiérou Shakespearea Skrotenie zlej ženy, ktorá bola odložená a teraz vlastne sme nastúpili do divadla po prázdninách a o 2 týždne máme už premiéru. Takže je to intenzívne, je to tvorivé, je nás tam veľa. A hneď ako to skončíme, začína ďalšia partia skúšať ďalšiu hru a hneď kúsok na to o 2 týždne ďalšiu hru. Čiže vlastne sme v takom jednom behu, jednom kole a celkom nás to baví, nás to teší, že sme začali tak zo stránie, tak akože tak pomaličky, že oprašovačky a začneme predstaveniami. Do toho divadelná Nitra, takmer už teraz svetový festival, na ktorý sa tiež veľmi tešíme všetci. Takže všetko to začne, ten september bude plný divadelných prekvapení, plný roboty aj divadelnej. Takže myslím, že tak ako začneme teraz, ak udržíme to tempo, tak bude to len dobre a tie ďalšie prázdniny si naozaj oddychneme. Ďuro, tento rok máte také moto tejto sezóny, že DAB mám rád. Tak čo máš ty rád na DABčku? No možno aj to, že niekoho napadlo vôbec takéto moto dávať na tričko. Že ich to napadlo, že sme to prijali, aj to mám rád. Aj to, že sa tu dejú také veci, také niekedy možno premyslené, niekedy neuvážené, ale dejú sa tu. A tie vzťahy sú tu divadelné, tým nebudem vysvetľať čo, ako všade, a napriek tomu také otvorené, také príjemné, a že aj tí hostujúci umelci veľmi rýchlo zapadnú alebo nezapadnú do tohto našeho fungovania, čo je príjemné. A myslím, že najmä tu máme veľmi dobrých divákov a vďaka tým divákom vlastne fungujeme stále ďalej a tým nemyslím len všetkých starých Nitrančanov, všetkých spriaznené duše, ktoré sem cestujú, ale aj tých študentov, ktorí sa tu vlastne pravidelne menia, lebo tu študujú a tie 3, 4, 5 rokov sa tu obtáčajú a potom aj zabudnú, ale na to divadlo si spomínajú. Takže ďakujem všetkým našim divákom a pokračujte v tom ďalej. My budeme pokračovať zatiaľ ďalej. Čo mám rada na DABe? No v prvom rade dobré divadlo, skvelých kolegov a to, že sa tam cítim ako doma. Čo má Jan Krešo na DAB rád? Čo je toto? No, Jan Krešo nastúpil 15. apríla 1976 do DAB v Nitre. Ešte sa to vtedy volalo Krajové divadlo v Nitre. A o chvíľu sa blíži 40. výročie môjho pôsobenia v tomto DAB v Nitre. A ja tu mám v tomto DAB Nitra rád všetko. Aj tie roky, ktoré som tu prežil, aj tie, ktoré teraz prežívam. A verím, že sa mi podarí ešte zo pár rokov potom už ako penzistovi v tomto divadle prežiť ako hostujúcemu hercovi.